Milí priatelia, čo zvyknete najviac prijať niekomu, keď má narodeniny alebo niečo oslavuje? Odpoveď je snad jasná. Zdravie. Toto nás spája, či sme veriaci alebo ateisti, či vo viere ľahostajní, a možno tí, ktorí svoju vieru chceme vyznávať, tak tomu aj pridáme, prajem ti zdravie od Boha. Uvedomujeme si, že nikto zdravie nedokáže zabezpečiť ani udržať. A najmä v tom poslednom období, po viac roku ako roku života s covidom, si ešte viac uvedomujeme hodnotu zdravia. A to sa odráža tiež v našich prianiach. Od mnohých som veľmi často počul, len aby to zdravie bolo. Ja sa vám chcem dnes prihovoriť na základe jedného priania, ktoré nachádzame v úvode snáď najkratšieho listu, ktorý máme v Novej zmluve. A je to 3. list Jánov, 2. verš. Milovaný, prajem ti, aby si vo všetkom prospieval a bol zdravý, ako prospieva tvoja duša. Amen. Milí priatelia, v listoch Novej zmluvy hneď po pozdravoch nachádzame modlitbu, či je to už modlitba ďakovná alebo prosebná. Apoštol Ján vo svojom 3. liste po pozdrave nedal modlitbu, ale dal tam prianie. Autor tohto listu svojmu čitateľovi tiež prial zdravie. Ale zdá sa, že toto prianie znelo trošku inak ako tie naše priania. Lebo autor tohto listu zdravie prepája so stavom duše. Milovaný, prajem ti, aby si vo všetkom prospieval a bol zdravý, ako prospieva tvoja duša. To znamená, ak naša duša prospieva. A to grécke slovo znamená aj dariť sa. Keď sa našej duši darí, potom sa darí aj nášmu telu. My to často žiaľ separujeme. Ale naša duša a naše telo a jeho zdravie, to je úzko prepojené. A vidíme to aj na spôsobe, ako uzdravoval Pán Ježiš. Pri mnohých uzdraveniach najskôr vyslovil: odpúšťajú sa ti hriechy. A potom prišlo uzdravenie tela. Teda Ježiš to chápal ako prepojený komplex. My to nevnímame ako celok a sledujeme, ako mnohí priam so strachom sa starajú o svoje zdravie. Napríklad pravidelne športujú, a pritom musím povedať, ja nemám nič proti športovaniu. Ďalší si dávajú pozor na to, na všetko to, čo jedia, koľko prijímajú cukru, koľko zeleniny, aby nemali vysoký cholesterol. A opäť poviem, nemám nič proti tomu. Naopak je to potrebné, lebo žijeme v prebytku, prejedáme sa. Napríklad konzumujeme o mnoho viac mesa ako generácie pred nami. Na druhej strane sme menej v pohybe ako generácie pred nami. Ďalší dávajú dôraz na niečo iné, napríklad na vitamíny, na minerály a podobne. Koľko toho, milí priatelia, dokážeme urobiť pre naše telo, pre to naše zdravie? Pre mnohých sa zdravie stalo akoby Bohom. Hoci vieme pri tom, že nebudeme tu naveky, a my kresťania vieme, že sme len pútnikmi na tejto zemi, tak nám to hovorí písmo. Sme tu iba akoby na návšteve. Teda aj to zdravie je iba dočasné. A vieme, že čím viac nám pribúde rokov, tým toho zdravia bude menej. Ako som zdôraznil, slova apoštola Jána hovoria, že zdravie je prepojené so stavom duše. Milovaný, prajem ti, aby si vo všetkom prospieval a bol zdravý, ako prospieva tvoja duša. Tak sa, milí priatelia, musíme pýtať, kedy sa darí mojej duši? Kedy sa má dobre moja duša? Alebo čo robím preto, aby sa darilo mojej duši? Keď sa o zdravie vieme postarať, ako sa staráme
o svoju dušu? Apoštol Peter, ktorý nám pripomína, že sme tu len pútnikmi a cudzincami na tejto zemi, tak hovorí ďalej: Napomínam vás, milovaní, ako cudzincova hosti, zdržiavať sa telesných žiadostí, ktoré bojujú proti duši. To znamená, my rozhodujeme o tom, ako sa bude mať naša duša. A podľa toho, ako konáme, či poslúchame telo a jeho žiadosti, alebo Boha, ktorý nám zjavil svoju vôľu vo svojom slove, podľa toho sa bude dariť našej duši. Dovolte, milí priatelia, aby som k tomu zacitoval aj z proroka Jeremiáša, kde nachádzame zasľúbenie o pokoji, o odpočinku pre našu dušu. Je to Jeremiáš 6. kapitola, 16. verš. Tak riekol Hospodin: Postavte sa na cesty a pozerajte. Pýtajte sa na odveké chodníky, kde je cesta k dobru. Choďte po nej a nájdete odpočinok pre svoju dušu. Tie odveké chodníky, to je obraz pre to Božie, čo nám zjavil v svojom slove. Boh nám od počiatku ukázal jasnú a dobrú cestu. Ukázal nám príklady, mantinely. Ukázal nám, čo pre naše telo je dobré a čo je dobré aj pre našu dušu. Ak by sme čítali ďalej v tom proroctve Jeremiáša, hneď za tým sme pozvaní kráčať po jeho cestách a nachádzať odpočinok pre jeho dušu a hneď za tým nachádzame veľmi odmietavú reakciu. Nie, my takto nebudeme žiť. My nepôjdeme. A celé dejiny Izraela svedčia o tom, Bože, ty nám nič nebudeš prikazovať, hovoriť, ako máme žiť. My to vieme najlepšie. My sa sami postaráme o svoje blaho. My sami sa postaráme o svoje zdravie. My sami vieme, čo je pre nás najlepšie. Nezdá sa vám, milí priatelia, že sa až príliš podobáme tomuto tvrdohlavému národu? Bez navrátenia k Bohu celým srdcom sa nebude dariť ani moje duši a odrazí sa to aj na mojom zdraví. Jedno i druhé je veľmi prepojené. Viac, než si to uvedomujeme. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Náš dobrotivý Pane a Bože, ďakujeme Ti, že si vykonal všetko k našej spáse. K spáse, ktorá sa týka aj tejto časnosti večnosti. Vykonal si všetko aj pre naše zdravie, aj pre našu dušu. A ďakujeme Ti, že prichádzaš, aby si uzdravil oboje. Lebo Ty si darca. Darca každého požehnania. Daj, nech ťa hľadáme celým srdcom. A túžime po Tebe. Rešpektujeme Tvoje slovo. A nech žijeme z tých darov, ktoré si pre nás pripravil. Nech môžeme vyznávať Teba ako nášho lekára, nášho pána, toho, ktorému patríme a ktorému slúžime. Nech cez náš život je Tvoje sväté meno oslávené. Amen. Let's go.
uzdravení.